kedy má príchod do Zavierče a prosto ty máš príchod na Zavierče 20.00 v stacii. Kde ja už idem 15-minútovým opoždením, bo stojím tu dole. Už Zavierče púšťam, kým ty priecháš so Spendolinom na hore. В Замковицах кого мне? I Spendolino OK, že má prioritu, aj Pospiech má prioritu. Bovím ešte, kde stojí v každej stacii. A pak ide tovarový. Skôr tovarový má ísť bočná peron a prejechajú po Čangi pasažierové. Panie dyżurny, wypuśćesz go pan. Bo No ja się nie viem, da. že, ale dá sa, len že keď jeden dyžurný pochybí, takže to nedá potom už. Bo ísť Katowice, Sosnovec. Dzięki, świeci. Však trošku, keď chcete hrať reálne, tak hrajte reálne hru. A keď nie, to zrobce bordel z toho. Też już ci podałem. Dzięki, bardzo dzięki. Ja už som počul, že nie sa. Panie, ale nie blokuj pan radia, bo nie jesteś pan sam tutaj na tej Dobra, cicho, bo blokujecie tutaj linię do komunikacji.